Tak. Ani mňa. To je dobrý prepad. Ale to už nebude. Poďte sa nakamerovať, princezny, aha. Že malú Marianu. Poďte. A ja. Ale pokaż si ten košíček. Vidíš? Martinka, odložte ten košíček. No že to potom túto kartu. Lenka, nemusíš stať pri fotografovaní. Môžeš stať prejsť. Môžete sa aj pohybovať. Jarka, nechoď tam za mňa. Nechoď tam za mňa. Vodu. A my ju chceme naliať. Ale nám stačí takto. Hej. Čak, vypite si. Ja si idem sopko naliať. Neviem, to nie ja. Kalinovská. Kde Rabovská. je to, či ho ponalieva? No komu treba nalievať, otec? Kalinovská. A ja by sa napila tiež. Aj do toho. A nemôžeš naliať. To je dobrá noža. Treba ešte vybrať aj staré. Dám vám, nebude sa vám možné, nebude sa. Do druhého pohára vám. Môžeš sa nám aj pozdraviť potom do televízie. Hej, do televízie Boh chráň. Ešte to? No, bude to televízia. Aj, No. to si no tak dopremietne čak z detí. Vypite si na zdravie. Kto ma ponalieva? Otec ešte ďalej, kto je tam? No tak si keď kto, no. Si také šapy. No, ja si tak to je čiho. Maťo, Za jeden nemôžeš? nemáte kto naliať. Tak si nalej, ty sa samo. Naliejte si aj sami. Daj mi na bok. Na pohľad. No. Nech sa páči. Aj toto odložte tam. Nevypila. Hanka. Nebojte sa, neuškodíte ten jeden na os. To naše zdravie všetko Ja dúfam, že som A vy ste si mali toto tam. No na zdravie. Ma to, čo si nezrejme. Si Maťko sadnúť, poď. Ešte Jano, keby prišiel, tie deti, aby aj on mal, vieš? Kde Jano? A neviem, povedali, že prídu a čo sa im robí? Mali je, vy ste. Deti boje vraj vykrať. Čo sa skrýva? Peťko sa skrýva. Co? Nemaj, než skrýva. Ty môžeš prísť, ale to nie je to. Ani spať, Všetko, už človek starne, tak všetko cítime. Veru všetko. Hej, A ja som ešte, keď som mala to také deti ešte, ale teraz už tak od asi od 3 rokov, 4 rokov. Je to ako nebola ale je, Teraz roka, ako som uchádzala veľmi, tak teraz Vyplácaj mne, iba na 100 korun poslať a ostatné ochorela. Veľmi som sa. vyplatil. Vieš ostatné percent? Ten panel hodí v euro. Nebo mi nešlo. A to asi je možné. Či nevidí. A tie ženy čo niekto dneska sem? Nemáte, ale možno aj sem tuto kupici. Len robia nič. Čau. Poďte, dievky, poďte. Dievky, všetky dievky, sem poďte.
No, nie dziewczata. Nie widzą. Veru, choďte preč, choďte preč. A mne to ten zakrimový 120. Niže sem pôjdete. Bože, sem sa nesmie. Počkaj, kde Dario? Tam je. Ten štípec to. No, už má každý? No tak sa páči. Vieš čo, taký stabilný jednu. Dáme aký na druhý. Prečo? To je karamelový. Tom dajte. Stájde som tebe papier hodila. Krásne sú. Ďakujem. Sú milé. Tak, mama zlaté. Ja som tamto sedela, neviem. Ale môžem aj ja. Daj nejsem. Tak to ešte nemá. Tu sú koláče, tu máme dajte všetci, im čo sme tým si deťom. pýtali, Nech daj. si Ja vyber, mama má Mama mám šálky, tak si dajte volať. No. deťom dať koláček. Ani štamperník už nechce. Ja musím teď, ja som cukor. Práve. Ale ja sama nevediem. Neviem. Daj metrový koláček, dobrý, no. Do Washingtonu. Špeciál. Dofilmoval niečo na tom. No poďte koláček, kto chcete, detičky. Ja. Tak, poďte brať. Ale ty si dával pred sebou, čo si nezobral? No, ideš sem? Či ti tam dám? To je na hotele? No, čo som si kúpila. Pekná žena. Jaro? Fajn. Prodali, že sú sestry. Monika vraví, že to sú sestry. A to bola ako staršia. A môžem mať koľko? 18. Bude mať deti. Ma, Viete, štvrtého 4. júla bude mať 18. To mi nalievali. Tu bude mladá. Aj mama mala 17. No, ja som mala. Keď si mala Románka. Viera ide ukazovať, ako treba piť. Ukáž, Jaro, ako Jaro pil. Ale nie, Ale, ja kávu. Toto je moje? ahojte, servus. Ujde to. Pomáham sa vnúka, jak to veľmi spotený. Jak to tamto zakýva je. Poďte bližšie. Joj. S tou televíziou. Ahoj. Ja s bradou Fráškou vás vítam. Joj, čo je tu také mokré pod nohami? Tak čo vyliali deti. Hop, posaď sa. A Monča tu bola už aj odišla. No, vieš to, nič nie. A vy do Berny ešte nebudete zajtra. Zajtra, alebo zajtra. Poď s ním, Jano. No zober toho malého. Dobre. Janko, máš ich sem bližšie s tým malým. Pozeraj, počúva, že kde to? Aha, Starky hrá. Čo to tu je, Janko? Čo je to tu? Čo to má starky? Čo to má? Ako sa máš? Tak si zakývkal, ručko. Ako ďalej. To sme všetci. Nemyslím sa, nemyslím, že bolo ráno, som taký. Jarovka ti je na čo? Už netreba. Prišli z Bratska. Neprišli. Boli piatok. Neviem, či sa piatok vybrali aj vy. Tam chodím po kamery. Tak vás zoberiem vás. Miško, poznávaš sa?
Tak ako včera ste nepozerali na prvom programe? Taký on mi tam poslal súkromník videokazetu, že vážny krok do života. Detsko, ako ukazovali malé detsko, ako presne takto ruky držali a naraz ho pichol, takto detsko to chrpú, vieš, a detsko ho pinc dolu hlavou. Ale dlho som zarilo do zemi. Vždy také malé dieťa. No viacej ma boli v krížoch, ako keď som nastúpil na Marotku. Jano, môžete si sem posadať. Keď si nebol Maro, tak budeš Ptica ťa boli a vyzúvaš sa. Poďte si sem sadnúť a dáme, zohrejeme jesť už, lebo prídete po obede, nie na obed. No, tak ani povedala vám mama, kedy máte ísť. No my nemôžeme ísť, kedy by chcel. Janko spal. Po jednej, ale... Vieš, keď sa nevyspí dobre, tak potom je zlý ako čert. Dáme tabletky. Ty nechodí? Koľko má? Ešte nechce sám chodiť. Oj si ja niečo zohriať. Šťastia a zdravia ti slúžilo šťastné. Ďakujem. Sám si prišiel. Čo je? Čo? Robote, ale Ešte nevidíte. Nie, dedia, robote. No, lebo oni sa striedajú tam. Čo na robote? Na keľu vyjde služba, tak nás tam striedajú. Hlavu prázdnu ako. Nemám nechty, že dráte mám. Merica. Ja, ani dobrý. To je 5 razy pýtal. Ja som otočila, ale na to pri žabe, tak Mariane som dala, nie? Zabitratila mi kvety. Ja som zhaňal Von z ako ja. papiera. Ja nejako aj tak to je jedno, to je len za času. Vydržali, ja som bol Aj ten ešte, čo som bol odstrihol, taký pás, to robí. Části jsou plíce nejširší, no, a tam je nejvíc vzduchu stáne. A teďka, když se nadechujeme, tak zase nosem natahujeme Boris, vzduch. neulievaj sa. Ne, Boris, ne.